Čaute ľudia, vítajte u nového videa, teda prvého videa v roku 2024 a keďže som chcel urobiť rekapituláciu roku 2023, že som to nestihol, takže aspoň takto vám poprajem všetko dobré do nového roku a my môžeme ísť na video. Takže v dnešnom videu si ukážeme a urobíme nejaký rozbor a recenziu sluchatiek Lamax Muse 2. Tak si ich poďme rozbaliť. Ja som to nemusel rezať. Takže tu máme naše sluchatka Lamax Muse 2. Máme k nej samozrejme micro USB na USBčko a máme k nej samozrejme 3,5 mm jack na 3,5 mm jack. Ten jack tu je z dôvodu, že tie sluchatka môžu byť aj bluetoothové a môžu byť aj káblové, teda že si ich napevno pripojíte káblom. Každopádne ja vám nebudem klamať, tie sluchatka už som testoval, asi tak týždeň som ich testoval. Majú svoje plusy, majú svoje mínusy, tak si ich poďme povedať. Takže na Alze tieto sluchatka nájdete za 32,99, čož na to, čo dokážu, je celkom dobrá cena. Ako som už spomínal, jednou z výhod je, že môžete ich mať aj bluetoothovo, aj si ich pripojiť cez jack. Ja by som mal odporúčať kúpiť nejaký kvalitný kábel, nie že by som tomuto neveril, ale je taký krátky, je taký nejaký. That's what she said. Takže je lepšie kúpiť nejaký jack na jack, nejaký poriadny pletený, aspoň 1,5 m kábel. Sú celkom ľahké, čo som si zistila, tak majú 380 gramov, čo je na takéto sluchátka celkom málo, takže sú pomerne ľahké. Ja som ich za ten týždeň dobíjal len raz, ale to je len preto, že som s nimi dokázal dohrať celé DLCčko Witchera 3, Srdce z kamene. A ani raz som ich nenabíjal za to celé DLCčko, takže výdrž batériu majú obstojnú, teda 35 hodín, môžem si to niekedy stopnúť. Jednou z veľkých nevýhod je, že sa stále dobíjajú cez micro USB, čože akože v tejto dobe už neviem, už by som radšej išiel do C-čka, keby som nejaký výrobca. Čo je najdôležitejšia vec pri takýchto sluchatkách je samozrejme zvuk. Oni majú úžasný zvuk, majú ho výborný, hlavne basy sú úžasné. Ale strašne sa mi zdá, že trpia takým. V jednoduchosti pustíte si nejakú pesničku a počujete strašne dobrý crispy cream zvuk, normálne neskutočný, ale zdá sa mi, aké by tam bola nejaká bariéra, že proste tu je dobrý zvuk, tu je nejaká bariéra a tu je vaše ucho. Zvuk majú úžasný, ale je tak tlmený. Pokiaľ tu mám nejakého odborníka na zvuk, tak by ste mohli do komentárov sa rozpísať, prečo to takto je, možno to je nejakou súčiastkou, neviem. Síce som elektrotechnik, ale až takto sa to. V rámci pohodlnosti sú pohodlné, ale tieto náušníky, ak tam povedať uchátka, ja to volám uchátka, sú dosť malé, akože to ucho tam musíte dať tak krížom, napríklad keby vám sem donesené sluchátka moje. Tieto síce nie sú herné, ale momentálne ich ja používam teda na hrane a vidíte, že tuto je ten priestor o dosť väčší, pekne sa má v meste na ucho, celé ucho vám krásne obkolesia a síce to vyzerá, že celé ucho mám obkolesené, ale to ucho je tam tak divne dané, že reálne proste sú malé tie priestory na tie uši. Možno mám veľké uši, neviem, ale poznám ľudí, čo majú väčšie lopúchy jak ja a akože, neviem, mať tieto sluchátka ešte s väčšími ušami, tak už si radšej kúpim nejaké takéto. Ďalšia nevýhoda, čo som si všimol, je, že môžete ich mať na hlave popri nabíjaní, ale popri nabíjaní nemôžete počúvať hudbu. Čo som mal sluchátka od JBL, také tie klasické, čo má každý, také čierne malinké, tak tie mali taký problém, že oni to nabíjanie mali tuto. Že vy, keď ste tu mali kábel, tak ste ich nemohli mať na hlave, lebo toto ste museli zatvoriť. Tuto to majú vyriešené zo spodu a môžete ich mať na hlave počas nabíjania, ale nefungujú, pokiaľ ich nabíjate. Takže vám to je v podstate na dve veci, že ich môžete mať na hlave. Ešte jedno také plus, že majú ochranu proti vode IPX4, čož by teda malo znamenať, že triekajúca voda zo všetkých uhlov, nejsom si istý, niečo také, dávam sem tú tabuľku, čo majú na Alze. A touto funkciou, alebo týmto plusom sa dostávame k mojim sluchatkám, ktoré momentálne používam každý deň, aj po ceste do školy, niekedy aj keď kúkam seriály, alebo aj keď hrám, už som ich používal aj pri hraní, aj keď toto nie sú stavané na hranie, na herný zážitok. A toto sú sluchatka Niceboy Hive Podsight 2021. Nebojte sa, nie je žiadna spolupráca, zaplatil som si za nich ja, ale Niceboy, keby chcete kľudne, nenahnevám sa, ak chcete spoluprácu, napíšte dole do e-mailu, môžeme to kľudne dohodnúť. Tieto majú veľmi podobné funkcie ako tieto sluchatka. Tieto stali 32,99, tieto stali 35,99. V rámci dosahu ale vyhrávajú tieto sluchatka, pretože neviem aká to je vzdialenosť, dajme tomu z mojej izby do obývačky je to tak 6 metrov. A pokiaľ mám tieto a mám ich pripojené k počítaču a idem z mojej izby do kuchyne, čo je nejaké 2-3 metre, tak už strácajú spojenie, vypína sa mi zvuk a blbne ten zvuk. A s týmito som v pohode dokázal ísť až na balkón, čo je nejakých 15 metrov, možno 10, neviem to nejakých 12 metrov
a až na balkóne začali šumeť a proste vynechávať zvuk. Takže v rámci dosahu sú tieto lepšie, tieto vydržia nejakých 12 metrov a tieto vydržia len nejaké 3 metre. Tieto u mňa vyhrávajú nad týmito. Aj keď tieto musím povedať, že majú lepší zvuk, pretože tu ten zvuk je síce lepší, ale je taký tlmený. Takže ešte raz poprosím, ak sú tu nejakí technici, zvukári, niečo, do komentáru sa mi môžete rozpísať, prečo to tak je, alebo môžete si to dať nejak opraviť, možno mám nejaký vadný kus, neviem. Preto ľudia, ak ste tu nejakí odborníci, napíšte mi do komentáru. Takže toto by bolo všetko pre toto video, dúfam, že sa vám ľúbi nové rozostavenie setu na balíky a takéto veci. Dúfam, že v tomto roku sa tomuto kanálu bude dariť viacej ako po minulé roky, keďže na tento rok mám naplánovaných celkom dosť vecí, celkom dosť dobrých vecí, ktoré dúfam, že vyjdú. Nebudem nič spoilovať, ale už v predošlých videách som to možno spomínal, ale to je jedno, nebudem nič spoilovať. Čakajú nás veľké veci tento rok, takže dúfam, že to vyjde. Dúfam, že sa nám bude dariť a dúfam, že budem mať viacej dostupný zaujímavý content, aby som mohol baviť vás, aby ste vy boli spokojní. Po prípade, pokiaľ máte nejaký nápad na video, na recenziu, na reakciu, na hociaký opening niečoho, napíšte to do komentáru, pretože v poslednej dobe bojujem s tým, že nemám nápady na videá. Takže toto by bolo všetko pre toto video. Ďakujem, že ste sledovali toto video, dúfam, že sa vám ľúbilo. Ak áno, môžete dať like a odber a vidíme sa na budúce. Čaute.